Cíženika Plus 7 dní vám želám dobrý deň. Mojou dnešnou hostkou v relácii karty na stôl je poslankyňa Európskeho parlamentu pani Monika Beňová. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne, že ste merali cestu k nám do Plus 7 dní Z do štúdia. Je veľa tém, ale začneme tými domácimi. Prezidentka mm -hmm. Zuzana Čaputová oznámila pred niekoľkými dňami, že už nebude sa uchádzať mm -hmm. o post prezidentky. Ako, ako vnímate toto jej rozhodnutie? Viete, čo nejak extra, ani som nemala nejaké veľké očakávania, či povie, že pôjde alebo nepôjde. Proste sa tak rozhodla, ani si nemyslím, že má zmysel to nejako komentovať. Čo je podľa mňa trochu e, z toho... Problém, alebo keď mám povedať problém, no ani nie problém, ale že čo z toho vychádza ako taký signál je, že veľa sa hovorí o tom, že veľa žien má byť v politike, alebo viacej žien hmm. má byť v politike. Ako to zjemní tú politiku, aké to bude všetko super. A, a vlastne pani prezidentka vydržala 4 roky ten tlak a po 4 rokoch sa rozhodla, že odchádza. No tak, uh, tak nie je to dobrý signál na to, aby sme do tej politiky potom asi dostali viacej tých žien. Politika... Ja som sa veľmi ja nepýtal prvoplánovo a práve hmm. ten tlak, na to pritom sa môžeme pristaviť práve smer SD a niektorí analytici hovoria, že aj to mohlo prispieť k tomu, tá retorika smeru SD, najmä Roberta Fica, ktorá je často útočná voči prezidentke Zuzane Šaputovej, že aj to ju znechutilo, unavilo, rozhodla sa nekandidovať. Čo si o tom myslíte? Ale tak pozrite, pre politiku sa nerozhodnete preto, že všetci budú na vás milí a všetci sa budú na vás usmievať a budú tvrdiť, že ste najlepšia alebo najlepší. Tá politika nie je pekná, nie je ani láskavá, nie je ani nežná a vôbec už nie je fér. Ale taká je všade, taká nie je iba na Slovensku. Ja som v politike už pomaly 25 rokov a tiež som si zažila všeličo v politike a neboli to pekné veci, neboli to pekné útoky. Na námestí pred prezidentským palácom vykrikovali extrémisti, že ma treba obesiť, ale, ale pre tú politiku sa rozhodnete z iných dôvodov, ako že všetci vás budú chváliť. Rozhodnete sa preto, že v nej chcete niečo presadiť. Ano, ano, že máte to... nejaké proste ideály, ktoré chcete, aby sa naplnili a ktoré chcete legislatívne nejako podchytiť. Puh. Takže tváriť sa teraz, že, že kvôli tomu, že ju nemá rád, alebo že niečo na ňu povedali kolegovia moji zo smeru, no tak to mi príde taká, také veľmi slabé na to, že aby som sa rozhodla, že z politiky odchádzam. Pretože mne je úplne jedno, čo si o mne napríklad myslí Igor Matovič, alebo Richard Culík, alebo kto. Áno, pani Beniva, je to politický ring, aj ženy aj muži sú vyrovnaní, mali by znieť určitú mieru kritiky, to je pochopiteľné, ale keď napríklad vám bláhalo pán Fico, pravidelne idú do takých osobných útokov, či pani prezidentke, či, či, to, či to je skutočne... Teraz sa vás pýtam ako ženy, hej? Hej, mi, či čo je, čo je to v poriadku. Čo je podľa vás, podľa vás osobný útok? Tak keď? aby sme si to zadefinovali. že Čo je osobný útok v politike? Ale ja vám poviem, čo je podľa mm. mňa osobný útok. Osobný útok je, keby si Igor Matovič sadol povedal, no tak tá Beňová je tučná a chodí strapatá a tie šaty, čo nosí, tak to je otrasné. To je podľa mňa osobný útok. Ale viete čo ešte na to by som povedala, že okej, okay, tak je to váš názor. Um, ale, ale tie názory alebo tú kritiku, ktorú adresovali pani prezidentke hmm. moji kolegovia, tie neboli v osobnej rovine. O nej nehovorili nič na jej osobný život, na jej deti, čo častokrát sa deje mne, že mi píšu o mojich deťoch. A proste, ale označiť niekoho za protislovenský živel a pravidelne to opakovať na tlačových besedách, pritom je to najvyšší ústavný činiteľ, preto sa vás pýtam teraz ako ženy, či je to bolo v poriadku? Môj slovník to nie je. Ja by som nikdy nič takéto nepovedala na iného politika, mm. ale nepríde mi to ako niečo, z čoho sa mám zrútiť, keď som v politike. Čo podľa mňa bolo chybou a čo je chybou pri kandidátoch typu, ako bola pani Čaputová, je, že sú to ľudia, ktorí nie sú zvyknutí na to politické prostredie. Lebo v tej politike, keď si neprejdete aj tými vzostupmi, aj tými pátmi, tak vás to nikdy ne, nepripraví dostatočne na ten politický ring, žiaľ, Bohu, že alebo to tak musím nazvať ako žena. A, a, a tam je to už potom proste e, tvrdé. Hm? Bolo, by, bolo by podľa mňa oveľa lepšie, keby na takéto vysoké funkcie kandidovali ľudia, ktorí jednak už naozaj s reálnou politikou prišli do styku, čo pani prezidentka pri všetkej úcte nebola, pretože pôsobila v mimovládnej organizácii. Keď viete, čo tá politika obnáša, keď máte širší ten politický prehľad, keď viete, že, že tam budú aj zlé veci, lebo ste ich zažili v opozícii a viete, že budete môcť robiť aj konstruktívne veci, lebo ste ich zažili v koalícii. Týmto si pani prezidentka neprešla, žiaľ Bohu, a, a to môže byť aj výsledkom toho jej rozhodnutia, alebo teda tých jej emócií, tých jej pocitov. Mm. Ale, ale každopádne je to jej rozhodnutie, už sa nemá zmysel o tom baviť. Zaželajme jej všetko dobré, nech sa upokojí život a nech žije svoj súkromný život, A aj svoj pracovný život tak, mm -hmm. ako si ho ona predstavuje. Ja to, pani Beňová, posuniem do tej ďalšej roviny, pretože tým pádom, že už pani prezidentka oznámila, že nebude kandidovať, mm -hmm. tak sú tu rôzne prezidentské úvahy, tie voľby sú približne o rok na Slovensku. A... Teraz ste povedali, parafrázujem, že je dôležité, aby tam bol skúsený politik mm -hmm. alebo človek s politickými skúsenostiami. Áno, aj o vás, vás sa často hovorilo. Že by ste čo, mohli uh, my takúto, takúto tému vôbec neriešime, pretože my sa naozaj teraz koncentrujeme absolútne na 100% na voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. Pripravujeme veci ešte aj v rámci, vlastne teraz už bola posledná parlamentná schôdza, ale vlastne ešte aj v rámci parlamentnej schôdze. Kolegovia sú veľmi aktívni. Chodia uh, po celom Slovensku stretávajú sa s občanmi a téma prezidentských volieb je pre nás témou, ktorá príde po výsledku parlamentných volieb. A keď sa opýtam osobnejšie, vy ste teda v Európarlamente už 20 rokov, ano. keď rátame aj tesne ešte predtým, ako sme vstúpili do Európskej únie. Ja vy ste tam bola Ako pozorovateľka, to znamená, uh -huh. máte veľké skúsenosti, uh -huh. čiže je pre vás priateľnejšia cesta, lebo blížia sa zhodov okolností aj tak takisto na jar budúceho roka, uh -huh. okolo mája plus-minus. Uh -huh. uh, Plánujete pokračovať ďalej v tejto kariére? Áno, pre, pre, mňa práca v Európskom parlamente dáva väčší obsah, ako v mojom veku ísť kandidovať za prezidentku. Čiže môžete potvrdiť, že budete kandidovať do Európskeho No tak parlamente. nerozhodujem o tom sama, rozhoduje uh -huh. u nás o tom predsedníctvo, ale áno, mala som už s kolegami na túto tému niekoľko diskusí a pravdepodobne áno, budem opäť líderkou kandidátky. Tak samozrejme, ja si vás potom rád pozvem opäť, keď, ja sa budem veľmi tešiť, keď, sa te oficiálne, určite pretože ste, neviem, či nie najdlhšie slúžiaca poslankyňa. Som najdlhšie slúžiaca poslankyňa za Slovensko a musím už pomaly povedať, že už, už nás nie je veľa aj z iných členských štátov, mm. ktorí tam pôsobíme tak dlho. Ale možno, že to je tá výhoda, že, že dokážem porovnávať to, ako voľa, kedy fungoval Európsky parlament a, a čo mu dnes chýba. Už prídeme aj k tomu, ale Poďme aj k Borisovi Kolárovi. Ako priznám sa, ja nemám rád v politických debatách bulvá, respektíve mm. témy z osobného života, mm. vyťaž, špi, pranie špinavého prádla mm. osobného a podobne, ale sám Boris Kolár to vytiahol na tlačovej besede pred novinármi, že teda malo dôjsť k tomu fyzickému napadnutiu mm. jednej z jeho partneriek. A vy ste na to ale reagovali. Na, na Facebooku. A preto som tú tému aj zaradil. Vy ste pomerne ostro zareagovali na konanie. Ja si pana myslím, Kolára. Ja si myslím že, to bolo veľ, že to bola veľmi vecná reakcia, aké by mala byť ostrá, vyzerala by úplne. Tak vy ste ho vyzvali a... politicky, aby opustil post predsedu Národnej ano, Rady ale vy, aj ste tomu sa tu se popísali, ale že ste aj dlhoroční dlho kamaráti áno. a preto možno mojich prekovilo, že prečo ste sa tak v úzokách obuli do Borisa lebo, lebo to je taká, taká, zaujímavá predstava niektorých ľudí, že keď sa s niekým dlhé roky poznáte, tak musíte byť k nemu stále len láskaví a usmievať sa na neho, aj keď robí hlúposti. Boris Kolár urobil hlúposť. Toto nebola jediná, ale tie ostatné som mm. nekomentovala. Aj z tých dôvodov, ktoré ste vypovedali, lebo súkromný život politikov nemusí byť nutne súčasťou ich verejného života. Aj keď svojím spôsobom má do ňoho presah, či sa im to páči, alebo či sa nám to páči, alebo nepáči, tak to je, taká je realita. A v tomto ale sa. Sám áno, ale... ale pos, no, a, a, to, a to je ten rozdiel, hmm. že, že predseda Národnej rady Slovenskej republiky, a teraz ho už nevola, nevolajme Boris Kolar, ale označujeme ho, že predseda Národnej rady Slovenskej republiky hmm. sa postavil na tlačovú konferenciu, kde všetkým ľuďom, ktorí páchajú domáce násilie, alebo ktorí teda majú k tomu blízko, povedal, dať niekomu facku, v mojom prípade muž-žene, je v poriadku, ak. Hmm. No. A to je pre mňa absolútne nepriateľné. Jednoducho predseda Národnej rady Slovenskej republiky nemôže takúto vetu povedať, pretože je tretí najvyšší alebo druhý najvyšší ústavný činiteľ. A ako druhý najvyšší ústavný činiteľ sa musí aj správať. A ja chápem, že aj on môže mať nejaké emócie, určite aj Barbara má nejaké emócie, ale to je ich súkromná vec. A tým, ako sa správajú, zraňujú v prvom rade svoje deti, je to absolútne nedôstojné aj vo vzťahu jeho postavenia k Slovenskej republike a k tomu, že reprezentuje Slovensku republiku. Pretože, keď už nič iné, tak v Európe Únii je práve boj proti domácemu násiliu hmm. a ochrana proti je. domácemu násiliu samozrejme. veľmi veľmi silná ano. téma. Ano. A teraz mi povedzte, ako on ako predseda národnej rady, o ktorom sa teda vie, lebo, lebo to sa vám povedal, že nafackoval som alebo vyšackal som alebo aký výraz použil, pôjde teraz na prijatie a oficiálne stretnutie s nejakou inou predsedničkou nejakého iného národného hmm. parlamentu. A tá sa s ním stretne a bude vedieť, pretože vždy sa pripravuje eh, podklad pri eh, takýchto stretnutiach hmm. bilaterálnych aj multilaterálnych, aha, toto je ten, ktorý teda vyfackal svoju ženu. No, on išiel ešte ďalej na tlačových besedách, potom na tej sérii, ktorú urobila, alebo niekoľko dve boli. Ja to, boli. to, poradlo, podľa mňa to nevkusné, urobil aj druhý Je to celé nevkusné, deti. on je nevkusný. Čiže mal by odstúpiť, ale by už, odstúpiť. Sa, už, Sa, vyjadril viackrát, že on že neplánuje odstúpiť. A čo, čo, aký signál to vydáva vlastne našej spoločnosti momentálne? Pretože už teraz je značne polarizovaná kvôli hádkam politikov. Teraz ešte príde tesne pred voľbami takáto no, kauza. Hm, nemyslím si, že toto je tá polarizujúca, toto je podľa mňa taká zjednocujúca vec, ktorú sme tu už dlho nezažili, že vlastne naprieč tým, tým opozično-koalično, alebo ako to už dneska máme, pretože už vlastne koalícia neexistuje, ale naprieč politickým spektrom, alebo naprieč mm. politickými stranami a hnutiami, jednoznačne zaznelo odsúdenie toho, ako sa Boris Kolár zachoval. Takže to nie je téma, ktorá by polarizovala, a ak ju on cíti ako polarizujúcu, tak len je to téma, ktorá polarizuje jeho a jeho správanie voči zvyšku spoločnosti, pretože som si istá, že väčšina spoločnosti si nežela, aby predseda Národnej rady vystúpil na tlačovej konferencii, kde bude bagatelizovať uh, domáce násilie. Áno. Nakoľko je to aj možno predvolebná kampaň? Opína sa veľmi priamo. Ja neviem. Z vaši, ja neviem ale z vaši, teraz myslím z vašej strany, keď ste ten status uverejnili prakticky ako jedna z prvých političiek Viete čo, ja mám voľby na budúci mm. rok v, v júni, 1. júnový no, Či Čiže to nebolo trošku aj predvolebné. Takže, takže pre mňa toto určite nebola žiadna mm. predvolebná kampaň, pretože... Mm. Ja sa v tejto krajine ako jedna z malá političiek zastávam napríklad aj istambulského dohovoru a toho, že istambulský to dohovor má, mm -hmm. má byť platný práve aj pre takéto prípady a že jednoducho je nepriateľné akou formou, akoukoľvek formou bagatelizovať, bagatelizovať mm -hmm. domáce násilie. Takže pre mňa toto je všetko iné, ale nie kampaňová téma. Práve Smer sa v minulom volebnom období zasadil za to, aby nebol ratifikovaný áno, istambulský áno, a dohovor. Je mi to veľmi ľúto, pretože bolo veľmi veľa dezinformácií a, a tak, ako sme to aj my teraz schválili v Európskom parlamente, tak je úplne jasné, že tých tém, ktorých sa tu teda všetci obávali a ktoré sa týkali možno nejakých práv menšín a tak ďalej, že tie témy vlastne tak, ako sme to my schválili, nebudú mať žiaden presah do našej národnej legislatívy. Možno, že keby sa bol vytvoril trochu väčší priestor o tom diskutovať, tak by sme zistili, že ten istambulský dohovor je naozaj dohovorom na boj proti násiliu na ženách a že tam nie je nič iné, čo by do našej legislatívy malo priamy presah. Áno, skúsme to vysvetliť, lebo zachytili sme v médiách informáciu, že teda napriek tomu, že niektoré krajiny neratifikovali tento istambulský ano. dohovor, tak Európska únia, teda, by som povedal, zaviazala krajiny ratifikovať. Ano. No, Povinne. A čo to, to znamená je... pre našu legislatívu? No Veď práve, že, že žiaľ Bohu, ani to, ak, ak by sme ratifikovali istambulský dohovor, nezmení v niektorých hlavách niektorých ľudí to, že domáce násilie vlastne nevadí. Hmm. Uh, istambulský dohovor je vlastne iba taký ako keby neformálny nástroj na to, aby sme vedeli uh, viacej pracovať s vlastnou legislatívou. Netýka sa ani tak Slovenskej republiky, pretože u nás legislatívu na boj proti domácemu násiliu máme, máme ju aj dobre podchytenú, preto hovorím, že aj keby sme to boli ratifikovali, vôbec nič sa vo vzťahu k našej legislatíve neudeje. Uh, ale, ale vyvolala sa okolo toho taká veľmi ultrakonzervatívna atmosféra, začali sa tam zdôrazňovať veci, ktoré by aj tak nemali presah do tej legislatívy, napríklad úprava uh, vzťahov, LGBTI komunity, rodová, a rodová podobné rovnosť a tak veci. ďalej. Uh -huh. Ale rodovú rovnosť my už dnes v dokumentoch oficiálnych uh -huh. aj tak máme. Navyše platia oveľa významnejšie medzinárodné dohovory, ako je dohovor, uh, európsky dohovor o ochrane ľudských práv, kde sú rovnaké veci, uh, ktoré sme kritizovali vo vzťahu k istambulskému dohovoru, ale ten sme, ten sme ratifikovali. No tak uh, naozaj sa z toho vyrobila skôr taká umelá téma, je mi to veľmi ľúto. Ja teda a práve ja teda, ja, chcem povedať, ja teda chápem, sa s kolegami o tom rozprávali a ja to absolútne nikdy nebudem tvrdiť, že nie. Ja som aj kolegom vysvetlovala, prečo ja si myslím, že je správny ten istambulský dohovor. Oni majú pocit, že v súčasnej situácii, ako je na Slovensku, nie je to téma, ktorá by sa mala otvárať a ja to plne rešpektujem. Rodová rovnosť je veľmi taká polarizujúca téma slovenskej spoločnosti. Nám je konzervatívne a kresťanské, dajme tomu, strany do toho bijú v úvodzovkách. Ja si pamätám, že to bola jedna z hlavných tajem ešte prezidentskej kampane v roku 2019. Čo si vy o tom myslíte? Ja to vôbec nepamätám. Ja, si to, ja som viedol tie diskusie všetky na teatrojke. Ja som si tým prešiel celým tým, uh, to znamená, že všetky témy som mám podchytené. Uh, čo si vy myslíte, prečo Slovensko sa stále ešte nevedelo zaradiť možno v tejto oblasti medzi výspele západné krajiny? Je tu vôbec vola? Už je Slovensko na tej ceste? Alebo, alebo aha, pre, kde, kde to viacne? Ak sa pozriem na preferencie politických strán mm hnutí -hmm. a pozriem sa na ich programy v tejto konkrétnej oblasti, tak pravdepodobne... Slovenská verejnosť nemá nejakú potrebu, aby, sa, aby toto bola téma, ktorá sa má nejako legislatívne riešiť. To je podľa mňa dosť jasná odpoveď, že keď politické strany nebudú mať tlak zo spodu, že toto je to, čo chceme, aby ste riešili, tak nie je to taká prírodzená téma, ktorá by sa riešila. A neplatí to len pre Slovensko, sú aj iné krajiny, kde sa vlastne táto téma až tak nerieši, pretože tam ešte existujú iné veci, ktoré ľudia majú pocit, že chcú riešiť. Pre mňa osobne napríklad. Je opäť dôležité, aby napríklad vzťahy. Uh, ľudí rovnakého pohľavia boli nejako upravené. Podľa mňa to je úplne legitímne, táto požiadavka. Len ono sa to potom rozširuje na, na ďalšie uh, x témy a na ďalšie x požiadavky a už sa ako keby zabudlo na to, čo sa tu pôvodne pred 10 alebo 15 rokmi začalo ako téma riešiť a to je upraviť vzťahy ľudí rovnakého pohľavia. A nepovažujete to za strašenie? Lebo väčšinou to je retorika, aj vy do, dopoviem tú otázku, väčšinou je to retorika, že teda ak teda uvoľníme pre týchto ľudí nejaké pravidla, tak budú chcieť adopcie detí a, a už politici nabalujú ako sneho no a, bo a, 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 preto ten, sa pýtam, to či to nie je len strašenie. Ale to je ten ultrakonzervatív, konzervatív, tá hmm. ultra konzervatívna línia, ktorá ide zo Spojených štátov amerických, od tých amerických ultrakonzervatívcov, pretože my máme také, že americkí liberality majú nejakú svoju agendu, americkí ultra majú nejakú a ono to postupne ide cez tú Európu. Či sa nám to páči alebo nepači. A teda, teraz otázkou je, že, že, čo by malo byť dobre. Tak podľa mňa by malo byť správne vybrať si vždy nejakú vlastnú strednú cestu a povedať, že viete čo, my si myslíme, že pre nás, pre našu spoločnosť, našej krajine bude správne, ak tie vzťahy nejakým spôsobom upravíme a poďme sa ale potom venovať úplne iným veciam. A každý jeden politik by mal povedať, a to je podľa mňa zásadné, že ale to, že ja súhlasím alebo nesúhlasím s úpravou právnych vzťahov medzi pármi rovnakého pohľavia, neznamená, že vás vyzývam na, nejaký, na nejakú nenávisť alebo na útoky. Tí ľudia sú rovnakou súčasťou spoločnosti, ako sme my ostatní a, a prosím, nevy nevy nevyvolávajme násilaj nič. A toto by mal byť taký odkaz od politikov. No, hlavne a nie je ja vždy v každom prípade iba páry rovnakého pohľavia, pretože po vražde na Zámodskej, Saska prišla s tou iniciatívou, ktorú podporil hlas, smeru nepodporil, mm -hmm. to znamená upraviť isté isté formy mm -hmm. zväzku, ale aj párov rôzno pohľavie, no. teda muža a ženy, no. lebo vieme že alebo druhá družku, lebo vieme že dnes je proste moderná doba, mnoho mladých ľudí sa nevydáva no. nežení, to no. znamená že no, takto a napriek tomu smer to nepodporil. Hovorila som s kolegami viete? ale o dôvode a povedali mi, že ten dôvod bol, bol v tom, že to, tá úprava, ako bola navrhnutá, bola v rozpore s ústavou Slovenskej republiky, pretože ústava Slovenskej republiky tam bolo pred desiatimi rokmi alebo 12. už nepamätám kedy, veľmi jasne zavedené, že teda manželstvo je len zväzok medzi mužom a ženou a sú tam nejaké ďalšie ustanovenia a že ten návrh, ktorý bol pripravený zo strany Sasky, vlastne zasahoval alebo presahoval vlastne tieto ústavné veci. Ja to nechcem to posudzovať, nie som ústavná právnička a nechcem teraz, aby som u vás povedala niečo, čo potom zase všetkým vybuchne hlava, že ale prečo to takto povedala. Môj osobný názor je, že v budúcnosti by sme mali nejakým právnym spôsobom upraviť vzťahy týchto ľudí. Ale zase a musím pripomenúť, že práve smer ano, ja zmenil. To viem. Práve ja smer to viem, zmenil. Ale ja to, vždy, v našej, ja to vždy na stretnutí s mojimi kolegyňami a kolegami hovorím, že, že toto by sme mali upraviť. A musím povedať, že kolegovia nie sú a priori proti tomu, aby sme upravili nejaký, alebo dali nejaký právny základ na fungovanie párov rovnakého pohlavia. Uh, nie sú celkom uh, za to, aby to boli, povedzme, taká forma, ako dneska poznáme v krajinách západnej Európy, ale chcú, aby sa to nejakým spôsobom upravilo. To, ako sa to upraví, uvidíme. Ale ste mi opäť utekli k párom rovnakého pohľavia. Ja som hovorila aj o druha družka, že to nie je uh -huh. vôbec právne nejako uh -huh. podchytené. Áno, tak to, a to je škoda. No? Aj, aj kvôli smeru sociálnej demokracie, kvôli škoda. ústavnému zákonu. Od, odkážem no... kolegy, kolegyňam a kolegom, že by bolo dobré, keby sme aj na niečom takomto pracovali. Uh -huh. A pretože v tých smer teda? Tých párov povedal... je veľmi veľa. Ja si myslím, že áno keď máme samozrejme kolegov, ktorí sú takí dosť konzervatívni, kolega Blanár, kolega Peri, mm. kolega Podmanický, ale, ale my sme sa v tomto vždy vedeli posadiť a vedeli sme si to vydebatovať. To znamená, že ak príde, prídu kolegovia s tým, že pozrite, myslíme si, že uh, treba legislatívne upraviť aj vzťah uh, druha a družky lepšie, ako je to v súčasnosti, tak určite uh, Juraj Blanár, ani, ani Marian Kerry, ani Janu Podmanický sa nezblázni. Pani Beniova, posuniem sa trošku, aj, aj som celý zahraničný, ale ešte uh -huh. sa opýtam na vládu Ľudovita Odora, smerne vyjadril uh -huh. dôveru tejto vláde. Uh -huh. Bolo to zodpovedné v čase, keď máme momentálne a respektíve tá vláda uh -huh. má pred sebou teda tú prípravu významných dokumentov v súvislosti s ekonomickou krízou a podobne? Uh -huh. Viete čo, keď sa na to tak pozrieme, tak my vlastne v súčasnosti sme asi jediná krajina, ktorá nemá nejakého jasného reprezentanta z pohľadu ústavných činiteľov. Pani prezidentka oznámila, že odchádza. Boris Kolár má svoju vlastnú hambu na hlave a súčasný predseda vlády pani prezidentky, pán Odor, nedostal podporu v Národnej rade. Tak my sme naozaj asi jediný štát v Európskej únii, ktorý má takéto veľmi vágne postavenie najvyšších ústavných činiteľov. Je to veľká škoda a je to veľmi nebezpečné aj v tom, že sa teraz riešia veľké témy. Vy ste hovorili o migračnej a azylovej politike, alebo dostaneme sa k migračnej a azylovej politike. Dostaneme. Kde, kde, bolo úplne evidentné, že pán Šimko ako keby nemá naštudovanú, ak to mám povedať tak slušne, tú problematiku a ten vývoj, ktorý bol tu na Slovensku. A máme tam pani Vašakovú, ktorá teda uh -huh. má na starosti plán obnovy. No ale už sa nehovorí o tom, že ona ho mala na starosti, aj keď sa pripravoval na úrade vlády. Takže teraz kritizuje súčasná prezidentina vláda plán obnovy, ktorý vlastne pripravovala jej vlastná členka. No tak ako si môže zaslúžiť dôveru takáto vláda? Navyše. Keby sa bolo splnilo to, o čo sme žiadali my, že voľby by boli prvý júlový týždeň. Tak toto sme tu nemuseli vôbec riešiť. Bolo by úplne jasné, ako to bude vyzerať do skončili by voľby a nová vláda bez ohľadu na jej zloženie by sa mohla pustiť do novej práce. A, ale tváriť sa, že teda to by ľudia nemohli ísť na dovolenky tak Poprvé si povedzme, za čo dneska ľudia vôbec môžu ísť na dovolenky. Neviem, či ste videli naposledy, aké čísla sú v Chorvátsku a tak ďalej, koľko stoja dneska dovolenky. Po druhé, tým, že pôsobím v Európskom parlamente, tak viem, že kolegovia zo Španielska napríklad úplne kľudne povedali, že budú mať voľby 23. júla. A to je Španielsko. Dovolenková destinácia a tak ďalej a tak ďalej. Tu sa len hľadal spôsob, ako čo najviac oddialiť, oddialiť to, aby vznikla nová vládna koalícia. čo je za tým teda, podľa vás? Podľa mňa je za tým to, že pani prezidentka chcela vytvoriť väčší priestor pre progresívne Slovensko, z ktorého pochádza, aby, aby sa lepšie naštartovali, aby mm. mohli mať viacej kampane, aby získali väčšiu podporu, čo je z pohľadu progresívneho Slovenska legitimné, ale nie je to legitimné z pohľadu pani prezidentky, pretože ona už nemá čo obhajovať záujmy jednej politickej strany. Po druhé si myslím, že da vyskladali akúsi skupinu ľudí, o ktorej po voľbách povedia, že... A veď toto sú vlastne tí dobrí ľudia a niektoré strany povedia, a my si ich teraz vezmeme, až vlastne my ich môžeme nominovať za ministrov. No a po tretie, to je tá neskúsenosť pani, pani prezidentky, o ktorej sme sa rozprávali v tom, v tom, v tom úvode úvode, že, že, ona predsa, keby bola skúsená politička, tak mohla vedieť odhadnúť už minulý rok, alebo už dokonca po tom začiatku tej vládnej koalície, potom ako sa uh, najprv stal pán Matovič ministrom financí. Tam už bola tá kritika, Heger. potom, potom na pána Hegera. Potom ďalšie, ale ale má nejakých že... poradcov, pani prezidentka, predpokladám, že nerozhoduje úplne sama, takže Preca, ja fú viem, takto funguje prezident Slovenskej ale, republiky. Ale každý má nejakých poradcov, ale to finálne rozhodnutie preca viete mm. urobiť, veď máte najvyššiu ústavnú funkciu a nesiete zodpovednosť za krajinu. Vy ho musíte vedieť urobiť. To nejde, že sa vyhovoríte na poradcov, alebo že poviete, že ja som si myslela, že to bude lepšie fungovať, alebo, alebo neviem čo. No, takže, takže sme v situácii, kedy... Pani prezidentka odchádza, pán Kolár vyfackal svoju ženu a čeli teda nejakému vyšetrovaniu NAKA no. a, a predseda vlády, ktorý prišiel ako neodnikal z banky, nemá vlastne legitimitu, pretože napriek tomu, že je milý, že sa pekne usmieva a má husté obočie, nemá žiadnu legitimitu, lebo takto je, to si treba povedať. A to nie je žiadna nenávisť, nie je jedno úplne, či je Maďar alebo či nie je Maďar, ale on nemá žiadnu legitimitu, jeho vláda nemá žiadnu legitimitu a tým pádom aj tie rozhodnutia, ktoré robia, sa budú posudzovať aj z pohľadu toho, že ich robila vláda, ktorá nemala legitimitu. Zmena už ale nie je možná, tie voľby budú 30. septembra. A viete, čo som zvedáva ešte, keď hovoríte mm. o 30. Mm. septembri? Budeme oslavovať výročie Slovenského národného povstania. Minulý rok si možno pamätáte, aké to bolo nedôstojné. Nepustili tam verejnosť, nič. Ja som veľmi zvedavá, že kto z týchto troch ľudí teda. Jedna odchádza, druhý nemá mandát poriadny a tretí si rieši svoje uh, problémy so svojimi partnerkami, že kto z nich vlastne bude tým nositeľom odkazu uh, oslav Slovenského národného povstania. To som veľmi zvedavá. Tak ste otvorili ďalšiu tému, ktorú verím, že bude aj Robert Fico často komunikovať na tlačových neviem. besedách. Pretože, ja, áno, pamätáme si, že tie oslavy SMP, najprv to bola pandémia, potom minulý rok zase nebola ale rok, verejnosť. Ale minulý rok ano, nebola viem, tam... verejnosť. Ano, ano. Normálne to sa stalo prvýkrát v histórii, prepačte novodobej, mm -hmm. že sa rozhodli nevpustiť verejnosť na oslavy Slovenského národného povstania. Tak ja tu vyčítam republike a kotlebovcom a čo ja viem všelijakým extrémistom, že si nectia odkaz Slovenského národného povstania a že to je pre mňa principiálne. A, a tí, ktorí sú zodpovední za usporiadanie týchto oslav pre verejnosť, ich vylúčia. Uvidíme, ako to budú vyzerať tento rok. Zahraničné témy, dve časti. Spalovacie motory. Mm -hmm. To vyvolalo aj na Slovensku Vlnu Vášni, Napokon Richard Sulik to zaradil do svojej predvolebnej kampane, mm. čo sa týka zákazu od roku 2030. Spoločne s migráciou. Som Spoločne si vý... Táto, témy, táto oby... liberálna strana sa rozhodla, že, že obe tieto témy si tam zaradí. No? Ale viete, že pán Buda, ešte bývalý minister, teda hlasoval za teda zákaz mm. spalovacích motorov, napriek tomu, že uznesenie Národnej rady ho zaviazalo k tomu úplne inak. Aký je váš názor? Dobre. Pretože vieme, že naša ekonomika je závislá práve Dobre. na tej, tejto výrobe. Nie, naša ekonomika je závislá na výrobe motorových voziteľ sa dohodníme. Dobre? Naša ekonomika mm. nie je závislá na výrobe motorových voziteľ so spalovacími motormi. To sú dve rozdielne veci opäť raz. A keď veci, to niekto, ale, ale takto sa... Prevažné miere ale takto sa, so spalovacími Áno, a takto mm. sa to postupne ale dostáva potom do verejnosti. Mm. A takto bolo so všetkými vecami, o ktorých sme sa bavili. Takže, my sme veľmoc, ktorá vyrába motorové vozidla. Tieto motorové vozidla sa momentálne v rámci Európskej únie prevažne vyrábajú spalovacie, ale už sa vo veľkej miere začínajú vyrábať a aj predávať hybridné. Napríklad, v tom máme už obrovský náraz na Slovensku, bolo predaných veľké množstvo hybridných vozidiel. No, už sa iné nedajú kúpiť. Často mnohí, a... teda mnohé značky už neponúkajú klasické spalovacie ale motory. Ale tie sa takisto vyrábajú. Hmm? v tých istých fabrikách, v ktorých sa vyrá... pretože ich vyrábajú tie isté značky. PS a Peugeot doznamili, že, že teraz začnú v Trnave vyrábať elektromobil Citroën nejaký malý za pomerne slušnú, no slušnú, za 25 tisíc, ale oproti tým 50 tisícovým autám alebo cenám za elektromobily je to predsa len nižšia cena. A jediné, čo sme chceli, je vytvoriť tlak na európske automobilky, aby inovovali, aby do toho investovali tie peniaze, ktoré majú z obrovských ziskov, pretože ich majú, pretože vždy, keď bolo treba, my sme automobilový priemysel zachraňovali. Vo všetkých krízach to bol v prvom rade automobilový hmm. priemysel. No a teraz vo vzťahu k tým spalovacím motorom. Tak ja, môj zase názor po tých 20 rokoch, nebude to rok 2035. Nebude to ten rok, pretože, uh, pretože na to nebude nastavená infraštruktúra pretože sa nedokážu automobilky zmobilizovať na toľko, aby sa dohodli aspoň na tom, že poďme sa baviť aspoň o jednotnej tej batérii, aby to bolo jednoduchšie na výmenu niekde na, na čerpacích ano. stanec a tak ďalej. Takže toto nebude, ale je veľmi dobré, že tie automobilky cítia ten tlak. Áno, je to ten tlak a vy teda veríte v to, že sa pretransformujú na výrobu elektromotorov, dajme tomu, takýchto vozidel. Nič iné nezostane, pretože pozrite sa, kde je dnes Čína, už nás zase predbehli. Áno, aj, ale ja sa v tejto súvislosti chcem opýtať, či to skutočne nezasiahne do tých cien tých automobilov, pretože tie výrobné procesy, tie výrobné technológie sa budú prakticky z gruntu meniť, to znamená tie automobilky na to nie sú pripravené, či to opäť nepocití iba zákazník. Tie ceny. V prvom rade, automobilky sú na to pripravené, pretože už dneska vidia, kde je Čína a vedia, že keď čo najrychlejšie nenaskočia na ten vlak, tak ten vlak im utečie. Po druhé, celá elektromobilita je tak, a teraz sa nebojím toho výrazu, sponzorovaná Európskou úniou, že nevidím dôvod, prečo by sme sa mali vyhovárať, že na to nie sú peniaze. A po tretie, treba nastaviť správny čas na to, aby toto všetko, o čom sa rozprávame, dosiahlo alebo sa aj premietlo do ceny, ktorá bude akceptovateľná. Ak ale jedného dňa sa prestanú vyrábať spalovacie motory, tak to nebude, že vy tu máte zaparkovanú nejakú mazdu benzinovú a vy už na nej nemôžete odísť. To len znamená, že od toho dňa tie automobilky už budú vyrábať len iný typ vozidiel. To, či to nakoniec bude len elektromobilita, ani to nie je ešte úplne jasné. Ale ešte raz z mojich skúseností, určite to nebude rok 2035 a je úplne zbytočné z toho robiť predvolebné témy pre kohokoľvek, zvlášť pre liberálov, ktorí to veľmi podporujú. Tak je to citlivá téma pri súčasnej energetickej kríze, aj by som povedal, keby tie všetky automobily prešli na elektromotory. Ja nechcem, nechcem teda ísť do ale, ale by odborných o, ale, by, tém. Ale vy sa o tom rozprávate tak, ako keby sa to malo udiať. No tak však sa uh, k tomu zaviazalo Európsky parlament, Európska no, ale, únia. že, že sa že keby sa to malo udiať zajtra. No, ale pozrime sa, že kde je. 12 ro... rokov nie je taká dlhá doba, si myslím. Pre vývoj v dnešnej dobe? Tak ale tu ide o kompletne o nové výrobné procesy, sa, nové technológie, umelá inteligencia, ktorú, ktorú, ktorý už máme chatbot, kde sme začali pred dvomi to rokmi. Ja... Akože Ke... zase, že majme trošku dôveru k tomu, že majme trošku dôveru k tomu, že dnes ten technologický vývoj a tie inovácie môžu byť naozaj efektívne. Ale, ale tie automobilky to musia chcieť v prvom rade. No, aj občania by to možno mali chcieť, možno by bolo dobre, keby ak sa občanovi, urobilo aj nejaké ak občanovi, európske referendum ak občanovi, či čo ponúknete za výhodnú cenu. Výhodnú cenu kvalitný elektromobil, nevidím dôvod, prečo by ho nechcel. A viete, kde môže byť problém? Nabíjanie týchto elektromobilov. A to je, ale viete to je tá to je ale, ja ale ja som to o tom hovorila, hej, téma, že ale... na to sme ale poskytli a poskytujeme obrovské množstvo peňazí jednotlivým členským štátom. A viete štátom. si predstaviť, že koľko má? 150 tisíc obyvateľov Petržalka Bratislavská napríklad? Neviem a preto hovorím, a že to nebude že v roku bude... 2035, pretože takéto budú tie... tie skutočné zábrany alebo tie skutočné nedostatky, že sa to nebude dať ano, realizovať. Energetické siete na to absolútne nebudú stačiť. Ale, ale keď na to nebudeme tlačiť, tak to nebude ani v tom roku 2050. Dobre, čiže taký reálny váš odhad. Čiže vy ste za to, aby to bolo, aspoň ten tlak, ako ste povedali, určite a taký váš reálny, reálny odhad, musí byť. kedy sa všetko stihne pripraviť. Ja si myslím, že... Od roku 2035 to bude ešte minimálne nejaké dve dekády, takže možno že niekedy 45-50 naozaj. Dobre, Ale aj to, sa, aj to, aj to neviem, že či to vôbec tak bude fungovať, pretože, pretože uh, skutočne ten tlak tých azijských výrobcov, najmä tej Číny, je enormný a možno že tie európske automobilky sa dohodnú nejako konečne a nájdu nejaké riešenie, aby sa to čo najrychlejšie a najefektívnejšie urobilo. Mne sa napríklad páčilo, keď hovoríme o tej elektromobilite, že keď som bola pred 5 rokmi naposledy v Spojených štátoch amerických, tak tam to mali vymyslené tak, že vy ste vôbec si nemuseli nabíjať auto doma. Vy ste prišli na tú výmenu stanicu, vybrali vám batériu a dali vám druhú batériu. Jasné, jednalo sa iba o Teslu. A, a, jasné, že u nás toto môže byť problém. Ale to sú napríklad debaty, ktoré teda začínajú predbiehať. Že prečo by tie automobilky nemohli aspoň mať nejakú štandardizovanú batériu a by a tým pádom ušetríme to, že si ľudia musia hľadať nejaké pripojenie. Takže ve, dôverujme trochu tým technológiám a dajme tomu trochu čas, nech sa to nadýchne a hľadajme optimálne riešenia, ale ten tlak musíme vytvárať. Dôležité možno v tejto súvislosti s klimatickými krízami, aby sa Spojené štáty nadýchli, pretože vieme, ako fungujú momentálne Spojené štáty a Donald Trump a... má opäť šancu stať sa prezidentom a vieme, že on je protiklimaticky absolútne nastavený. Hmm. A keď sú tam 6-7 litrové motory, viete, viete čo, to sme jeden ale to nie, len jeden to, globálny ale svet. To nie sú, No, a to vám chcem povedať, že my sa strašne ponáhlame v tej Európe. My sme si ten Green Deal postavili niekde ako proste niečo, na čo sa upierajú tie zraky. Ale, ale presne ste to povedali. Klimatickú zmenu nevyriešime lokálne. A Európska únia je lokálna. Klimatickú zmenu musíme vyriešiť globálne. A globálne ju ako chceme riešiť? To nie sú len Spojené štáty americké. Vezmite si celú Áziu, vezmite si Čínu, Indiu. Hmm. Do toho sa nám postupne pripojí Afrika. Aj tam tí ľudia budú chcieť kvalitnejšie žiť. Takže áno, nám sa to veľmi ľahko posudzuje, keďže za ostatných 250 rokov sme si to vybudovali všetko pomocou fosílnych palív. A teraz chceme všetkým čo povedať, že tak vy budete pomalší, u vás to bude dlhšie tá chudoba a všetko, lebo my teraz v Európe sme sa takto rozhodli. A uh, nejdeme, dobr nejdeme dobrým smerom, to o... nejdeme dobrým smerom, to je Európa, Európa utrhnutá od reality, pretože... Nejdeme dobrým smerom a a vo veľkej je... miere je to za, zapričinené súčasnou Európskou komisiou, ktorá je najslabšia za tých 20 rokov, čo ja len nejako reflektujem. Toto je najslabšia Európska komisia, ako sme kedy mali. Mimochodom, keďže ste v Európskom parlamente, máte už nejakú vedomosť? Či sa teda Uršule von der Leyen už podal vysvetliť nejaké vakcíny? No, a možno korupciu? To je, to je tiež téma, o ktorej sa nesmie hovoriť. A pokiaľ viem, tak sa dohodli predsedovia politických frakcií, že nemusí verejne prísť vysvetliť mm. nič. Takže... Na jednej strane Európska komisia predkladá materiály o tom, jak členské štáty majú bojovať proti korupcii a na druhej strane predsednička Európskej komisie nechce ani zverejniť, akým spôsobom bol uzatvorený kontrakt s jednou z najväčších farmaceutických firiem, ktorej do roku 2027 musíme každý rok zaplatiť 8 miliard eur. 8 miliard eur každý rok, tak si to narátajme, že koľko by sme mali peniazy, na čo všetko iné ich potrebujeme. A ja by som sa napríklad aj vašou cestou a cestou tejto relácie chcela spýtať nášho ministerstva zdravotníctva. Máme teraz síce neviem koľkého už ministra zdravotníctva v, v poradí, ale že či naše ministerstvo zdravotníctva, podobne napríklad ako Polska alebo Rakúske, sa ohradilo a povedalo, že už nebudeme odobrať tie vakcíny. Je tam dohoda. Je tam momentálne dohoda, že sa budú odobrať za polovičnú cenu sme sa zaviazali, že ich budeme odoberať, ale, ale, budú sa odoberať. Ja, ja, rozumiem, je to taká, je dohoda, taká je Stále je to no. nezmysel, pretože ich nepotrebujeme. Napokon ešte v oktobri pán Lengvarský, ešte keď bol minister zdravotníctva, zazmluvnil na ďalších 5 miliónov vakcín pre rok 2023 a už sa tým dnes ni nikto neočkuje. Ale to, to k tým chcem povedať, že preto nemôžeme očakávať, že niekto bude veriť v projekt Európskej únie, keď tá Európska únia ide proti občanom Mati, Európy. No, ja, ja, by som to oddelila, dobre? Mm -hmm. Že projekt Európskej únie je dobrý. Problém je, že zlyhávajú tie inštitúcie, že zlyháva Európska komisia a veľká časť Európskeho parlamentu. A ten problém je postavený na tom, že nie sú žiadni politici, dnes už nikto nerobí politiku. Dnes žijú všetci v takých svojich bublinách tej svojej jednej témy a vôbec, nevšim, vôbec nereflektujú, že tá politika je proste... To je celý ten priestor, ktorý musím obsiahnuť. Že ja keď urobím nejaký sektu, tak ja budem mať dopad na toto, na toto, na toto. A že keď prichádzam s nezmyselnými návrhmi v rámci Green Dealu, tak musím vedieť, akým spôsobom to zasiahne môj priemysel, ako to zasiahne konkurencieschopnosť, aký to bude mať sociálny dopad a tak ďalej. Nie sú veľkí politici. Pán Šuman si to asi zrejme inak predstavoval, keď zakladal Európsku nie len Európskej on, pretože ja si rokoch. ešte pamätám veľkých politikov Európskej únie, ale hm. dnes je ten priestor absolútne prázdny a je to len o tom, kto si dá aký poz na Facebook a kto si dá aký pozna na sociálne siete. Čas našej relácie sa naplnil. Ale ja, ja si tiež myslím, ale keď ešte vydržíte 5 minút, tak by som sa ešte venoval tej migrácii. Dobre, pretože, pretože je to opäť jedna z veľkých tém, hm. teda momentálne prijatý princíp solidarity, ak to tak môžem povedať, čo sa týka nepríjmania migrantov alebo povinného prerozdelovania a potom tá sankcia 20 tisíc eur a podobne. Vy ste za to hlasovali? Alebo aký je váš postoj k tomuto? Uh, o tom sa nehlasovalo ešte v Európskom parlamente. O tom sa zatiaľ sa hlasovalo teda? iba vo výbore pre, pre občianske záležitosti. A ja vám poviem, že aký je vývoj teraz momentálne. Uh -huh. hej? My sme hlasovali za to, že po štyroch rokoch ide uh, táto téma do takzvaného do triálogu. Uh, Švedské predsedníctvo na konci svojho predsedníctva uzavrelo uh, tú generálnu dohodu na úrovni rady. A teraz sa stretne Európsky parlament, ktorý má úplne iracionálnu predstavu, s radou, ktorá má predstavu, ktorá sice už tvrdí, že nebudú tie povinné prerozdeľovania, mm. ale budú tieto finančné kompenzácie, ktoré nazývajú ako solidarita. A komisia vlastne tá tam bude len tak pozerať sa na to, že ako si to rozdá parlament s radou. Keď bude Európsky parlament stále tlačiť na povinné prerozdelenie, tak nebude nič. Nebude nič. A keď nebude nič, keď sa to teraz nedohodne, tak zase to bude čakať na ďalší parlament, na ďalšiu komisiu a tak ďalej. A bude to takým istým spôsobom prebiehať ako doteraz. Keď sa dohodne rada s parlamentom a teda s komisiou a každý niekde ustúpi, a neviem, aké tie ústupky budú, pretože viem, že výbor Líbe trvá na povinnom prerozdelení, fakt, že trvajú hmm. na tom a nechcú počuť nič, tak, tak ak na tom budú trvať, tak proste je, je po dohode. Ak výbor líbe ustupí z povinného prerozdeľovania a zostane to vlastne iba na tých finančných kompenzáciách bude sa opäť rozhodovať o tom, že teda aká má byť výška tých finančných kompenzácií, či to budú finančné kompenzácie, ktoré budú teda určené za vyplatenie toho, že nepríjmete do svojho štátu toho migranta, alebo že či to budú finančné prostriedky, ktoré sa budú niekde dávať dohromady a z ktorých bude napríklad financovaná nejaká iná politika, napríklad politiky, ktoré budú súvisieť s výstavbou hotspotov na, na, v tretich krajinách a tak ďalej. Takže tá téma je ešte veľmi, veľmi otvorená. A keď sa pýtate mňa, že či by som hlasovala mm. za povinné prerozdelenie, tak nie, nehlasovala. Je to vôbec reálne uskutočný Viete, neviete udržať tých ľudí. Ale, že... ale, ale, to je to poprvé, to poprvé. Po druhé, podľa mňa je to v rozpore s ľudskými právami, pretože vy ani nemôžete nútiť žiť človeka v krajine, kde nechce žiť. Po tretie, veľmi dobre viem, akú táto téma vyvoláva v mnohých krajinách, ale naozaj to nie je len Slovensko, aj mi ľúto, že sa to teraz... Uh, nechcem, aby sa to nejako, sme sa zamerali, že to iba na Slovensku. Nie je to tak, nie je to tak v mnohých krajinách vyvoláva veľké obavy táto téma, pretože tie, tie kultúrne rozdiely sú ešte stále a u nás v našich krajinách nie sú až také veľké komunity ľudí, tak ako sú niekde v západnej Európe, ktorí prichádzali v iných časoch, v iných situáciách, v iných uh, proste podmienkách. A, a, a preto si myslím, že to nie je správne rozhodnutie. A že to správne rozhodnutie, ale musí byť postavené na niečom reálnom. A takisto nesúhlasím, ak niekto tvrdí, že sa dá hermeticky uzavrieť hranica okolo Európy, lebo sa nedá. Nedá. Takže hľadajme tie riešenia, ktoré sú reálne. Hľadajme ich. Myslím, že... Je tam veľa aj dobrých riešení, najmä tá návratová politika, najmä tá politika toho, že by sa naozaj tie hotspoty vytvárali mimo územia Európskej únie, kde by došlo k tomu prvému posúdeniu. Že sa budú odoberať všetky... Uh, všetky uh, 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 ako otlačky prstov, všetky všetky tieto, áno. áno, áno. Uh -huh. a, a tak ďalej. Toto sú tie, tie dobré momenty toho, ktoré, ktoré by sa mali zrealizovať. Ano. A ak sa teraz nevedia členské štáty dohodnú na inom, nech sa dohodnú aspoň na tomto. A ešte možno posledná otázka. Uvedomí sa je Európska komisia alebo Európska únia, že mnohé krajiny už doteraz boli solidárne. Vedľa, napríklad aj Slovensko podporovali sme pro, projekt Frontexu, ochrany hraníc. Viete čo? V čo? toto to toto toto sa opýtajte pána Ševčoviča, keď ho tu budete mať v relácii. Dobre, rád ho pozvem, určite áno. Monika Beňová bola dnešnou mojou hostkou. Ďakujem Týždeníku plus 7. Ďakujem, že ste Ďakujem. prišli, že ste mi rali cestu. Pekne. Všetko dobre, dovidenia. dovidenia. Dovidenia.